Upozornenie, video obsahuje klavesnicu, originálny content, Minecraft, more burčak, ty kokon, a proste všetko, čo by decka dneska na internete nemali. Ja viem, že si to aj tak pozrete, ale boli ste jenis. Čau, čau, to je Igor. Pýtate pri ďalšom videjku, po dlhej dobe tu máme otázkovanie, ktoré tu nebolo možno aj rok. Chvála Bohu do piče. A ideme teda na to, hej? Takže prvú otázku. Pozeráš CZSK, YouTube, Gogo, alebo niekoho iného? Ak áno, čo si myslíš o tom, že má ako prvý CZSK nad 60 tisíc subscriber? No... A viete čo, jebať, poďme ďalej s týmto videjkom. Vy asi chápete pointu, poďme ďalej. Koľko máš rokov? Tisíc. To je na piču. Čo je podľa teba lepšie, Daisy alebo The Forest? Ducklock. Arkham Knight? Máš čierne vlasy? Fú, to je dobrá otázka. Závidíš bohatým? Ak by si mal 3 želania, aké by to boli? Mať... Dislike. Prosím ťa, nespýtaš sa Selassieho, kedy bude Walking Dead? Si trápny kokot, zabi sa. To znie vytrestal, brácho, to znie strašne vytrestal. Piče. Pridáš si ma Peter, jenom nie. Teraz nemám 50 eur. Držte pičo za tými počítačmi. Prečo nenávidíš Sakuru? Nekomentujte, lebo proste nemôžete. To je zakázané jak koko. Až vyjde Far Cry 4 okolo novembra 2014, budeš ho točiť? V starej budove. Zahraš si so mnou niekedy lolko? Nikdy. Budeš ešte točiť Minecraft? Dobre, budem, neboj. Keby si sa mohol kúknuť do budúcnosti alebo minulosti, kam by si šiel radšej? Matere piče! Chcel by si natočiť niečo také ako Selassie Mob Boss? Bolo by to super. Chodte do piče! Aký máš Windows? Je to iba iný názov pre Q&A, ale... Urob prank call na Evžena. Halo? No? Evžen? No. Mari fegit. Čaďuk, videl si už nový hit? Kamo, úplne, že ten, kto ho točil a písal ten text, je úplne na drogách. Tu máš link. Videl som a už pripravím ďalšie hashtag red. Tu ak máte ukážku. Cítim hoďu leša. Všetci sami mesa. Prečo musíš uražať stále tie deti? Nie je ti z toho zle? Nemáš nočné mori, keď zaspávaš? Mome je aj tak lepšia, ona je kráľovná a ty si len nikto. Čo ti jebe, to už mám zakázané aj písať komentáre za to, že nemám toľko od... No tak to ma fakt pojem. Čo ti jebe, to čo sa zajeba? Ešte tu majú jedno video na tej stránke. Počkaj, čo to je? Piče! Ja tu niečo rozjebem. Ja idem do piče z tejto diskotéky, normálne som rozjebal teraz, nie na piču. Takže ešte raz díky za pozretie toto videa, daj like, daj odber, daj koment, ujeb všetko čo môžeš, lebo však ja mám z toho dobre potom na srdiečku. A vidíme sa pri ďalšom videjku, zatiaľ sa majte a čaute.